Slovenská televízia Bratislava uvádza španielsky animovaný seriál Teo. Vonia, mojim kamarátom bude určite chutiť. Áno, celkom sa podarila, ale treba ju ešte chvíľu dopiecť. Poď sem, Pák, aj ty nám chceš pomôcť, veď Teo bude mať narodeniny. Áno. Čo keby sme začali natierať maslo na chlebičky? Viete, koľko ich musíme urobiť? Veľmi veľa, Teo, budete hladný. Ja si dám len tortu. Mal by si ochutnať zo všetkého, aby si vedel, aké je to dobré. Tak ja musím ešte prestrieť na stôl, deti. Dobre, mami. Čo to robíš, Teo? Ten chlebiček som už natrela. Bude natretý z oboch strán. Ó, máš pravdu. Ale to nič, možno bude ešte lepší. Tu máš, Pak, chutí ti, prinesiem ti ďalší. Ale Pol, nechaj to tam. Pol nám berie chlebičky. Čo to robíš, Pol? Tie sú na oslavu. Nie sú pre mňa, ale pre Paka. Musí všetko ochutnať, aby vedel, aké je to dobré. Všetko najlepšie, Teo. Aká pekná ryba. Ďakujem, Anka je nádherná. Kde si ju zohnala? Zlatú rybku som už videl, ale červenú nie. Všetko najlepšie, Teo. Tu máš darček. To som rád. Ďakujem. Wow. Radšej tú rybku odnesiem do izby, Teo. Dobre, ďakujem, mami. Pozri sa, Teo, či sa ti to páči. Áno, otvor to. Ó, aké krásne farbičky. A ja ti dám darček, Teo. Tu je. Dobre. Nový šarkan, paráda. Páči sa ti? Jasné, zajtra s ním pôjdem do parku. Teraz. Utekaj, Teo, utekaj! Totiž skáč, Teo, skáč, skáč! Výborný nápad, otci! Výborne, Anna, vyhrala si. Anna porazila Paka. Kedy už budeme môcť rozbiť ten krčach, strýko Joe? Poďme ho rozbiť, ocko. Dobre, kto ide prvý? Ja! On je oslávenec. Dobre, tak poď sem, Teo. Tu máš. Som zvedavý, či ho trafíš. A nezabudni, že musíš poriadne udrieť. Skús to, Teo, už si blízko. Poď, Teo, a poriadne udri. Netrafil som. Kto je teraz na rade? Ja, ocko, ja ho chcem rozbiť. Ale ve, ty na nedočiahneš. Dočiahnem, ale musíš ma nadvihnúť. Tak, dobre. Á, ďakujem, Teo. Tak. Silno. Poďme. Hurá! Hurá, hurá! Hej, nechajte niečo aj pre mňa. Hurá! Čokoládová tarta. Áno, upieká ju naša mamička. Teo, musíš si niečo zažrať, keď to nebudeš fúkať. Sviečky. Všetko najlepšie, Teo. Hurá! Výborne, výborne, Teo. Keď budem veľký ako Teo, aj ja spúknem všetky naraz. Ja by som chcel kúsok s čokoládou. A ja milujem čokoládu. Upokojte sa, je tu dosť pre každého. Mohol by som dostať hneď dva kúsky? Pravda, že Teo, ale najprv by si ju mal ochutnať. Všetko, čo robí mamička, je dobre. Takže toto bude super.
Bola to úžasná zábava. Dobre, ale teraz sa rozlúčte, treba už ísť domov. Ahoj Teo, ahoj Bol. Ahoj Peter. Ahoj Klára, ahoj Peter, ďakujem za darčeky. Ahoj Bol, ahoj Teo. Ahoj drahá, ďakujem ti. Tak čo, Teo, ako sa ti páčili oslavy? Veľmi, mami, dnes bol perfektný deň. A aj my s Pakom sme mali perfektný deň, čak Pak. Pozri, Teo, Pak ďakuje mamičke. Jasné, je veľmi zdvorilý pes. Chcete plávať? A chceli by ste sa to naučiť? Tak čo keby ste sa pridali k Teovi, jeho bratrancovi Petrovi a ich priateľke Susan? Idú do plavárne a Teo je trochu nervózny. Ale čo skoro sa určite aj on naučí plávať. Pozrite sa aj vy, ako sa mu darí. V budúcej časti. Slovenské znenie pripravila Slovenská televízia Bratislava. Spolupracovali Daniela Krausová, Milan Šebo, Daniel Chmúrny, Ľudmila Šurinová, Gustav Pálka a Juliana Ďurišová.